Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodiri slovensky. Venujeme sa to tréningu, som v časti začiatočník v kapitole funkcie na rade level číslo 2. Z minulé lekcie som si tu ponechal pole osôb a dnešnou úlohou bude vypočítať priemerný vek týchto osôb. Najskôr si vytvorím pomocnú funkciu menom súčet, kde využijeme novú metódu pri práci s polom a meno tej metódy je reduce. Je to veľmi zaujímavá metóda, ktorá má v sebe akumulátor. Presnejšie ten akumulátor má v sebe ten callback. Je to premenná, ktorá je dostupná pre každé volanie toho callbacku. A do nej môžeme teda akumulovať, ukladať nejakú hodnotu a v našom prípade to bude súčet. Súčet vekov. Preto aj nazvem ten akumulátor súčet a druhou premennou bude osoba. Budeme volať ten callback pre každý prvok toho pola osôb, čiže pre každú osobu. A do toho súčtu vložíme to, čo tam už je a pridáme tam vek tej osoby. To je našim cieľom, získať súčet vekov. No a potrebujeme aj počiatočnú hodnotu, začneme od nuly. A postupne budeme pripočítavať k tomu akumulátorovi, do toho akumulátora tie čísla 18, 54 a 15. Vyskúšame si, či to funguje tak, že si už vytvorím tú funkciu priemerný vek. Tiež tu bude parameter osoby. A najskôr len vyskúšame, ako som povedal, či tá funkcia súčet funguje. Tak ju zavoláme. Zavoláme funkciu súčet s tým polom osoby. No a ešte musíme zavolať aj tú funkciu priemerný vek. Opäť pole osoby. No a očakávame súčet vekov týchto troch osôb. Tu som zmenil ten vek na 15, aby nám vyšlo číslo deliteľné tromi. Potom ľahko budeme kontrolovať ten priemerný vek, takže 87. Zatiaľ je to v poriadku a teraz ten súčet vydelíme dĺžkou toho pola. Pretože sa môže stať, že tam pridáme nejakú osobu, aby to fungovalo aj naďalej. Aby to bolo univerzálne. Takže teraz už čakáme ten priemerný vek 29. 87 ďalej no 3 je 29. Takže je to naozaj priemerný vek. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata, pochopil som to.